Dvojkolové víkendové zápolenie našich s 50% úspešnosťou nedávalo veľa radosti trénerom, no ani fanúšikom. Líder tabulky Florko v sobotu prehral nad Hurikánom Bratislava 3-5. V nedeľu sa to snažil napraviť nad papierovo slabším súperom zo Stupavy. Naši v oranžových dresoch hrajúcich sprava doľava vyhrali prvú tretinu 3-1, v druhej remizovali 3-3. Hlavne proti mústu, ktoré je 7 v tabulke, prišlo s nejakou 6 dorastencami, čo sme si mali urobiť na nich viac menej aj skore a trápime sa 2 tretiny. Nič pozitívne. Na dnešnom zápase zatiaľ nebolo. Kde hľadať príčinu? Mám ten pocit, alebo máme viacerý ten pocit, že niektorí hráči ako keby sa šetrili, neviem na čo, proste nezabuje sa tu, každý hľada chybu niečo inom, ale dôležité bude play-off a dovtedy sa dáme dokopy a verím, že tam sa rozhodne to, že máme kvalitné mužstvo. V tretej si už víťazstvo ustrážili konečným výsledkom 9-5. Nepochopiteľné fauly, strelecká nemohúcnosť a veľa vylúčených na strane domácich bola stručná charakteristika oboch zápasov. Pokiaľ naši s takou hrou vstúpia aj do zápasov play-off, môže sa to vypomstiť v podobe zakopnutia o slabšieho súpera. Najbližšie stretnutie odohrá Florko vo štvrtok v predohrávke 18. kola s Prešovom. Začiatok zápasu je naplánovaný na 19:30. Michal Savko, Televízia naša.